Ja si nemyslím, že v silách samosprávy bude kedykoľvek vybudovať parkovací dom. Už to občanom naozaj poctivo povedzme. Jediná samospráva, ktorá za ostatné roky vybudovala parkovací dom, bola Karlová Ves. V minulom roku odovzdávali ho v novembri. Urobili na úrovňovom parkovisku, kde bolo 36 stojísk nadstavbu, zastrešenie, na ktorej sa parkuje. Z 36 parkovacích miest majú dneska 72 parkovacích miest, čiže 100% nárast plus minus a stálo to 890 000 eur. 36 parkovacích miest stálo 890 000 eur. My naozaj nebudeme nikdy v ekonomickej situácii, že budeme stavať kdekoľvek parkovacie domy, a potom ešte budú mať občania pocit, že v tých parkovacích domoch by malo byť parkovanie v zmysle rezidentskej karty za 20 eur na rok.